Dobre, ja budem spúšťať. Ale nacvič si to, aby si nebol prekvapený. Dobre. Tak silnejší impuls. Dobre, takýto, hej? To bude ideálne. Okej. No, Ja dám tak odhadom, hej? Daj tak. Nedáme všetko, dáme len tak blázniš. Že to je nič čistá jar, to už je s vodou zmiešané, nie? Niečo tam daj, akože... Dobre, priprav sa. Ja ti Počkaj, môžem ísť sem? Odzadu. Tak vidíme, čo to bude robiť. Radšej viac tomu umývadlu. Je to tak, do toho to chceš dávať? Vy si choďte do vašej kancelárie. Tam si robte pokusy. No, pokračujeme. Som s vami, jasné. Ideš. Oho. Som upravil umývanie. Ty kokos. Ale dobre to bolo to. To nemáš. To je dobré. Dobre, dávaj ďalšiu rundu. Daj to tam celé podľa. Dobre. Ešte vytopíme susedovi, ne? Tak dávaj. Ne, tak a čo chceš poriadne umývať, nie? Dobre, dáš takú silnejšiu dávku, dobre? Takú stredne si. Pripraviť sa. Pozor. Počkaj. Ideš. Kokos. Ja myslím, že je to dôkladne umyté. Ešte to vyfenuj trošku. Počkaj, ešte máme. Ja to už tam nedávaj. Dáš úplne na doraz, hej? Do umývadla, normálne urobím. Dobre, a ty dáš na doraz, hej? Dobre. To frklo. Dobre, som celý. Počkaj, neofenuješ to trošku do zrkadla, nech sa vysuší? A trošku, no. Lepšie? Čo tam je, počkaj. Jak to mrzne. Mám praskne. Vy ste mi pokazili môj hasací prístroj, vy debili. Ježiško nám chúveli. Ešte mu dajte trošku. No, dobre. To je dobre? Ty beria. Čo ti jebe? Myslím, že je to dokladne umyté. Ty kokos, to už celé mrzlo. Nechá nám na